Isto ste všetci s napätím očakávali, ako bude znieť nová slovenská hymna po úpravách. A 1.1.2025 o polnoci sme sa v RTVS dočkali zverejnenia velediela od autora hudby upravenej slovenskej hymny, Róžu. Už pri prvých taktoch bolo jasne počuť, že nová hymna je o polovicu tichšia ako pôvodná verzia. Znie príliš ako syntezátorová skladba na to, že ju nahrával živý orchester. Je nevýrazná, nakoľko by mala u ľudí vzbudzovať dojem hrdosti a vznešenosti u občanov Slovenska, pre ktorých je tvorená, aby sa s ňou stotožnili. Musí vzbudzovať vlastníctvo a hrdosť občanov Slovenska. To isto chýba autorovi upravenej hudby slovenskej hymny, lebo znie ústrachane až bojazlivo. A čo autor cíti, to dáva aj do diela. Ak to nebol zámer zohaviť Slovensko v očiach sveta, tak to bola prinajmenšom strašne nešťastná voľba. Aj nad týmto sa mali zamyslieť ľudia pri výbere autora úprav štátneho symbolu. Koniec hymny sa naťahuje ako guma na trenkách a neviem koľko profesionálnych spevákov by ju naživo odspievalo. Hymna by mala byť pre ľudí, ktorí si ju radi zaspievajú pri medzištátnych príležitostiach a aj ju odspievajú na jeden nádych. Aspoň by to tak malo byť. Vypočujte si pôvodnú 32-ročnú verziu slovenskej hymny a porovnávajte.